Začínate podnikať a bojíte sa, že to nevyjde? Toto sú 3 veci, ktoré každý začínajúci podnikateľ musí mať na rozdiel od zamestnancov. Prvá vec je finančná rezerva. Finančnú rezervu si musíte držať na bežnom účte alebo na peňažných fondoch, tak, aby ste ju mali po ruke. Táto finančná rezerva musí byť minimálne vo výške 6 mesiacov vašich výdavkov. O tom potom, že by to mal mať aj zamestnanec. Ale zamestnanec má nejaké zádne vrátka. To znamená, že keď príde o prácu, má aspoň 50% príjmu ako nezamestnanecké. Naopak, vy, keď prídete o prácu, alebo teda o podnikanie, nemáte nič. Preto najprv musíte našetriť finančnú rezervu aspoň na 6 mesiacov výdavkov, aby ste sa počas tých 6 mesiacov dokázali pozviechať, postaviť na nohy, naštartovať znovu podnikanie, prípadne sa zamestnať. Po druhé, životné poistenie. Ako podnikateľ už nie ste poistencom štátu, to znamená, že nemôžete očakávať nejaký invalidný dôchodok alebo starobný dôchodok. Aj vy ste len človek, na ktorého číhajú rizika ako úraz, choroba, invalidita, prípadne úmrtie. Pokiaľ ste navyše živiteľom rodiny, životné poistenie je absolútne nevyhnutnou súčasťou vášho podnikania. Poistíte si základné a vážne riziká, aby ste v prípade neschopnosti podnikať v dôsledku nejakej choroby alebo úrazu mohli fungovať aspoň rok, kým sa nedáte dokopy. Ak nechcete podnikať do svojej 80-ky alebo 85-ky, budete musieť začať investovať. Investujte pravidelne, dlhodobo, pasívne, ideálne do ETF fondov, ktorých výnos nie je zdanený po roku investovania. Vyhráte si 10% z príjmu a tie vždy posielate na investičný účet. Toto vám zabezpečí oddelenie tých podnikateľských financií od tých súkromných. A aj keď sa nebude podnikaniu niekedy dariť, stále budete mať tie zadné vrátka v rámci investičného účtu, ktorý slúži na zabezpečenie vašej budúcnosti. Pre viac tipov a rád ohľadom osobných financií podnikateľov sledujte môj profil.